Tak ahojte, tu Algot. Jak ste si mohli všimnúť, čo mám tu gulu. A dneska bude videjko o tejto gulke. No, skúsime sa dostať čo najďalej. Tak, ne, ja to moc dobre neviem hrať. Sledujte tú guličku. To musíme prejsť všetko až do cieľa. Sa snažím ísť tam do takej našej základne, ale nepodarilo sa. Tak. Dobre. Čakať, kde to sú dámy? Páni. Dobre, tu. Jo, pardon, že to oni nevidíte. Len... No to je dosť zaujímavé. Tak, napíšte, či sa vám... Napíšem vám potom do komentáru, že jak sa volá táto gula a môžete si ju potom rovno kúpiť. Poprosíte mamku. Tak, už som na dosť veľkom leveli. Toto je ťažké. Dobre, dal som to. Toto je mega. Ja som to dal. He? Aha. Som na 21. No, to sa mi nepodarilo. Dámy páni, tak toto bude všetko. Pardon, že také krásne videjko. Len tak narýchlo. A ešte vám ukážem Bennyho. Benny, čo robíš? Má sa ešte úplne šťastne, tak. Čaute!